Nepostrehol som dôležitú vec. Kedy a či vôbec dostali naši slovutní herci a herečky mandát čítať po divadelných predstaveniach politické traktáty? Propagandistické dovedky, v ktorých vedome a s nadšením urážajú vládnych predstaviteľov aj štát, v ktorom žijú a ktorý ich dokonca zo svojho rozpočtu platí. Chcem vedieť, kto poveril našich slovutných hercov a herečky hanobiť predstaviteľov štátu len preto, že s nimi nesúhlasia. Kto im dovolil zneužívať divadlá na politickú propagandu? Nemali by náhodou spoločnosť zušľachťovať, obohacovať o pozitívne emócie, harmonizovať a povzbudzovať ľudí k porozumeniu? Nemá byť divadlo mekkou hereckého kumštu? Nemá byť divadlo apolitická pôda? Mám návrh, ktorý dielo skazy dokoná. Navrhnem ministrovi športu, aby zaúkoloval futbalistov i hokejistov, aby po každom ligovom zápase napodobnili hercov. Namiesto potlesku a radosti z dobrého výkonu prečítali divákom priamo z ihriska politické propagandistické dovedky. Veď máme slobodu a demokraciu. No nie?